budeme hľadať pekné domy pre mamu, dve céry a jedného vnuka. Rádi by sme niečo nové, väčšie. Rada by som rodinný domček. Mala by to byť novostavba. Dobre. Pozemok veľký? Nemusí byť veľký. Kde to bude? Smer Malacky určite, Záhorie. Ide o to, aby ten dom urobil na mňa prvý dojem. Môj rozpočet je 290 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.